Je čas pred Veľkou nocou, je čas pripraviť sa aj na sviatosť zmierenia, na spoveď. A niekedy v našom živote tak ako stromy za mnou vyrastú naše dobré skutky a niekedy tak ako za mnou vyrastú ako stromy naše hriechy. A niekedy si ich nevieme celkom presne pomenovať a spomíname stále tie isté, tak toto video chce pomôcť tebe, aby si mohol možno tak pomenovať niektoré zo svojich hriechov alebo ich vôbec vidieť. A tak prvé prikázanie je, že milovať budeš Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, myslou, silou a skúsa skontrolovať, či naozaj Boha miluješ celým srdcom. Či nie si nezávislý od Neho, či nie je v tvojom srdci pýcha, že zvládneš to sám, že to Bohu chceš dokázať, že ty sám polepšiť, že ty chceš Bohu ukázať, že kto si, alebo tým druhým. A že vlastne nepotrebuješ nikoho okolo seba, že zostaneš doma, že nepotrebuješ cirkev, že nepotrebuješ ľudí okolo seba, že to proste zvládneš sám. To sa volá pýcha, je to hlavný hriech. A Boh nás pozýva, aby sme milovali sa navzájom. Potrebujeme mať ľudí okolo seba, ktorých môžeš milovať a ktorých máš milovať. Môžeš sa skontrolovať, či naozaj tvoja myseľ je upriamená na Boha, či celou mysľou miluješ Boha, alebo sa často točíš okolo ľudí, ktorí ti ublížili, ktorým je pre teba ťažko odpustiť, ktorí sa nie celkom pekne k tebe správajú. A či naozaj im žehnáš, či máš s nimi súcit, či máš pre nich vieru. Skús sa v tejto veci skontrolovať. A potom môžeš sa spýtať sám seba, prosím, ja vôbec Svätého Ducha, aby som rozumel, čo je Božia vôľa, aby som mohol plniť Božiu vôľu, či milujeme Boha naozaj svojou vôľou, či svoju vôľu, svoje rozhodnutia spájame s tým, čo Boh od nás chce alebo očakáva. Nie vždycky to vieme presne, ale niektoré veci vieme podľa Božieho slova a niektoré veci vieme podľa toho, ako nás On vedie. A tak nás Boh volá, aby sme zažívali Jeho prítomnosť. Pýtaš sa sám seba, či som poslúchal vedenie Svätého Ducha, alebo som si šiel svojou vlastnou cestou. Poprosil som Svätého Ducha o odpustenie, keď som išiel svojou vlastnou cestou. Mal som na srdci vôbec takú ochotu poprosiť Boha, odpusť mi, Pane, keď si zhrešil, alebo si povedal, ja mám na to právo, nič sa nestalo, to nie je až také zlé. Aj iní také robia. A potom sú tu také hriechy, ktoré sa volajú, že závisť. Keď závidíme majetok druhým, veci, ktoré majú, alebo postavenie, alebo to, že sa majú lepšie ako my, že majú lepšie vzťahy ako my, alebo sa nám zdá, že sú uprednostňovaní v niektorých veciach. A závidíme im tieto veci. Túžime po tom, čo majú oni a nemáme to. A naše srdce je nespokojné, nahnevané. A čo také veci, ktoré sa týkajú intimnej stránky nášho života, sexuality. Niektoré veci, ktoré sú naozaj krásne, diabol prekrútil a chce nás dostať do toho, aby sme v tom sa ponorili do niečoho zlého, hriešného, nečistého. A tak dokážeš hovoriť o tom aj pri spovedi, dokážeš to naozaj povedať a pomenovať, priznať sa k tomu, čo je v tejto oblasti sexuality zlé, dokážeš si vôbec priznať, chceš vedieť vôbec, čo je v tejto veci hriešne a čo nie. Maj odvahu vyznať aj tieto hriechy, priznať sa k nim. Kňaz nemôže rozprávať o hriechoch, ktoré vyznáš pri spovedi. No a potom sú tu hriechy ako opilstvo, obžerstvo, hýrenie, objedanie sa. Keď proste sa bojíme o svoj život a chceme sa nejako zabezpečiť jedlom, aby nám nebolo možno že zlé alebo ťažko. A keď niekedy utekáme od problémov cez alkohol, alebo keď sa nevieme ovládať a mysleli sme si, že zvládneme viac, ako sme zvládli. Či si to vieš priznať tiež,
mnohokrát si to ľudia nechcú priznať, že sa opili, alebo že to prehnali. Neboj sa to priznať pred Bohom. On vie, ako to bolo. A kľudne to môžeš priznať. A také veci, keď hovoríš a nadávaš a hrešíš, tak o týchto neviem rozprávať. Toto myslím si, že každý celkom dobre tomu rozumie. Ale menej rozumieme to, keď nezasvetíme Pánovi deň. Keď sviatočný deň, alebo keď deň, ktorý patrí Bohu, robíme ťažkú prácu, alebo ignorujeme to, že sa máme modliť, že máme prísť do spoločenstva, že máme prísť na bohoslúžbu. A aj toto sú veci, ktoré nikomu tým neublížiš a predsa je to niečo, čo Boha dávaš ako keby na druhú kolej a povieš mu, však on mi to odpustí. Ale môžeš mu to vyznať a priznať a uvedomiť si, že asi z toho celkom šťastný nie je. A tiež nechcem rozprávať o čarovaní z očí, uhlíkovej vode a kadejakých preklinaniach, želaniach zla a rôznych čaroch, alebo proste spoliehanie sa na nejakých duchov alebo strachu z nejakých duchov. To sú veci, ktoré sú tiež hriešne, zväzujúce, ktoré nás úplne od Boha oddelujú. Zriekni sa ich, povedz Bohu, zriekam sa toho, povedz diablovi, zriekam sa ťa, popros odpustenie Boha aj cez spoveď, aj na spovedi vyznaj tieto veci. A potom sú to také veci, ktoré súvisia s klamstvom, ktoré súvisia s okrádaním iných, kde patrí aj neplatenie záväzkov, ktoré súvisia s tým, že zavádzame iných, že vymýšľame klamstva a nepravdy, že sa chceme na druhých slovami povýšiť a ich dať dole. O svojich myšlienkach to často tiež takto robíme, aby sme sa cítili možno, že lepšie. Ale správna cesta je pracovať na sebe a napredovať, nie dať iných dole. Bratia a sestry, a taká vec, že lenivosť, keď jednoducho nie sme ochotní urobiť to, čo máme urobiť, keď vieme, čo treba, či už v duchovnej oblasti, alebo aj v obyčajnej ľudskej oblasti, čo treba spraviť a nespravíme to. Prehodnoť svoje vzťahy k svojim deťom a venuj svoju pozornosť a hodnotenie tým, ktorí sú ti zverení a nehodnoť všetkých ostatných. Nehodnoť tých, ktorých neprislúši tebe, aby si ich hodnotil, aby si ich kontroloval, aby si ich posúdil, ale hodnoť seba a hodnoť tých, ktorí sú ti zverení. A to sú najmä tvoje deti, niekedy tvoji blízki. A Pán bude odpovedať na tvoje prosby, keď sa budeš modliť za tieto veci. Bol si ochotný niesť kríž znašať, keď ťa iní potupovali, alebo si sa hneval, durdil, bojoval si proti druhým. Pán je blízko a on ťa volá, aby si bol ty jemu blízko. Ako často si trávil čas v modlitbe? Ako si našiel čas na to byť s ním o samote? Vychutnávať si čas s Bohom. A chce, aby si ho poznal, lebo bez poznania budeš hynúť, budeš často oklamaný, zneužitý ľuďmi, diablom. Čítal si Božie slovo? Hľadal si pravdu v Božom slove? Rozímal si nad Božím slovom? Drahí bratia a sestry, je to nádherné a vzácne slúžiť Bohu, milovať ho, ale v Božích očiach nádherné a vzácne, keď robíme pokánie, keď si priznáme svoje hriechy a keď sa usilujeme pracovať na nich. Nestaž sa meniť všetkých okolo seba. To asi veľmi nedáš, ale to, čo môžeš, je pracovať na sebe a zmeniť seba. A tak keď sa budeš teraz počas tohto času pripravovať na spoveď, skúsi napísať tie hriechy, ktoré ti Pán ukázal a zjavil a neboj sa ich vyznať. On je tvoj uzdraviteľ, on uzdraví tvoju dušu, pretože on chce, aby si žil tak, ako sa páči jemu, nie hriešne. Vám Boh v tom pomáha odvahu